kapacita číslo 10. Zlodej kože. Výskyt väčšina úrovní. Hlavne úrovne 1, 2 a 3. Popis. Entita 10, známejšie ako zlodej kože, sú veľké humanoidné bytosti, ktoré môžu nosiť kožu svojich obetí ako maskovanie. Keď sú v stave hladu, jedia ľudské mäso, ale inak sa bezcielne potulujú, ak nepotrebujú jesť. Ich krv je priesvitná a dokážu napodobňovať ľudskú reč. Najčastejšie sa vyskytujú na prvých troch úrovniach, ale boli videní aj na mnohých iných. Správanie. Ako bolo spomenuté, ak sa nepotrebujú krmiť, potulujú sa bezcielne. V tomto štádiu nebudú nepriateľskí, pokiaľ nenahnevate. V stave hladu budú vyhľadávať ľudí, ktorí sa potulujú o samote a potom využijú svoju silu, aby ich roztrhali holými rukami. Biológia. Sú to vysokí, bledožltí humanoidi so zabatnutými bielými očami. Ich vonkajšia vrstva mesa je pokrytá mikroskopickými hrbolčekmi, podobným prísavkám chápadiel chobotníc. Tie sa prilepia na kožu, ktorú odtrhnú z človeka a tlačia a ťahajú ju, aby sa prispôsobila, až zlodej kože vyzerá rovnako ako jeho obeť. Tieto hrbolčeky tiež pumpujú krv a živiny do kože, aby sa cítila teplá a živá a aby sa zabránilo jej rozkladu. Okrem toho hoja kožu a zakrývajú všetky rany, ktoré by mohli identifikovať skutočného človeka. Po uplynutí približne 24 hodín sa koža strávi cez prvok zlodeja kože a ten sa dostane do pokojného stavu. Zlodeji kože majú síce schopnosť hovoriť, ale nerozumejú tomu, čo hovoria. Opakujú, čo počujú, často v rôznych jazykoch, aby nalákali korisť, ale v skutočnosti nedokážu komunikovať. Keďže zlodej kože zriedka používa svoj vlastný hlas, nie je to najlepší spôsob, ako ho odlíšiť od normálnych ľudí. Avšak jeho krv je úplne priesvitná, takže dobrým spôsobom, ako ho rozpoznať, je práve jeho krv. Aj keď ho chápeme, že prijímať tieto bytosti krvácať nebude jednoduché. Objav. Zistenie. Pozorovania zlodejov kože boli hlásené viac ako 5 rokov pred vznikom HS. Ako jedný z najpočetnejších entít Backrooms, sú často jednou z prvých entít, s ktorými sa noví cestovatelia stretnú. Čo robiť a nerobiť? Doporučené. Ak ho uvidíte, pomaly a pokojne odíďte. Skontrolujte každého, s kým cestujete, či má čistú krv. Vieme, že to nebude príjemné. Nedoporučené. Nedôverujte ľuďom, ktorí sotva hovoria, alebo hovoria náhodné zmesi slov. Neznepokojíte zlodeja kože v jeho pokojnom stave.